V dnešnom svete, kde sa cloud adopcia stáva takmer nevyhnutnosťou pre organizácie, ktoré chcú zostať konkurencieschopné, rastie v Európe dopyt po riešeniach, ktoré organizáciám zaručia kontrolu nad ich dátami a technologickou roadmapou, s čo najmenšou závislosťou od rozhodnutí dodávateľov, najmä tých mimoeurópskych. Spoločnosť T-System sa rozhodla vyvinúť Open Sovereign Cloud, aby adresovala tieto potreby, predovšetkým pre tie najcitlivejšie prípady použitia v prísne regulovanom verejnom sektore, akým je napríklad zdravotníctvo. Suverenitu definujeme v troch úrovniach. Dátová, operačná a technologická suverenita. Dátovo suverénne organizácie sú vždy autonómne, pokiaľ ide o ich vlastné údaje, zabezpečujú k nim bezpečný prístup. Pri operačnej suverenite organizácie musia byť nezávislé od jednotlivých platformiem, pri prevádzke softvéru musia mať slobodu rozhodnúť sa, kde bude aplikácia spustená. Pri technologickej suverenite by organizácie mali mať možnosť overiť, že softvér funguje správne. Open source code umožňuje spoločnostiam a organizáciám overiť, že softvér neobsahuje žiadne zadné vrátka, cez ktoré by údaje mohli nepozorovane prenikať k tretím stranám. Open Sovereign Cloud je postavený na Cloud Native architektúre, založený na open source softvéry s podporou technológie Confidential Computing pre Cloud Native prostredia. Už teraz umožňuje prvým zákazníkov z nemeckého zdravotníckeho sektora využívať výhody cloudu a zároveň spĺňať prísne regulačné požiadavky. Som nesmierne hrdý, že práve naši kolegovia zo Slovenska sú súčasťou tímu, ktorý tieto produkty vyvíja a majú kľúčovú rolu pri formovaní tohto produktu.